Máme výpadok elektriny a poznáš to v amerických hororoch, keď si svietia baterkou do tváre, že sa niečo strašne pokašle. Dnes si ukážeme, čo znamená skutočná temnota. Yamaha MT-09 Tech Black, to je poriadna mototemnota. Výkonný a štýlový hypernaked s množstvom doplnkov ako aerodynamické pritlačné krídla. Vyzerá to fantasticky na tej motorke, no a to najlepšie, výfuk Akrapovič Racing Line, poriadne to vrieska. Ďalej originál Yamaha doplnky ako páčky, kryt s vodou, zrkadlá, kryt pod sedlom, športový držak SPZ a všetky sériové diely sú v cene. Motorka naložená technológiou ako Tempomat, Quickshifter a množstvo ďalšie výbavy, viac si prečítaš v inzeráte, no a ďalej tu máme Yamahu MT-07 tiež v čiernej farbe. Taktiež aj na tejto motorke výfuk Akrapovič Racing Line, tak to máme radi. Ďalej protektory predné, zadné aj motorové. Tiež vidíme prídavné aerodynamické krídla, kryt s vodou, zrkadlá v riadidlách a športový držiak SPZ. A aby si sa nesťažoval, že sú tu len naháče, tak tu máme aj športovú turistiku Tracer 900. Motorka s otvoreným výfukom a s naladenou palivovou mapou, vhodná pre toho, kto chce cestovať, ale byť svižný a rýchly. Vidíme 3 veľké kufre, do ktorých sa dá pobaliť a vyraziť. Ďalej takéto ochrany rúk vyzerajú dobre a plnia svoj účel. No a čo sa týka motoriek, tak všetky 3 boli kúpené ako nové na Slovensku, majú malé nájazdy kilometrov a sú od prvých majiteľov. Keď sa ti páčia, neváhaj sa ozvať, linky na inzeráty nájdeš v profile. Po dohode vieme motorky aj dopraviť na danú adresu. Tak nech sa páči, vyber si.